Celý tento nápad vznikol jediným pohľadom na roh stolu. Asi sa pýtate, čo? Ako? Ja sám to neviem tak celkom vysvetliť. Jednoducho, niektoré veci sa dejú v mojej hlave veľmi spontánne, nepredvídateľne a pre niektorých možno aj nepochopiteľne. A práve v tom je tá krása. Všakže. Asi ako mnohí z vás, a ja som momentálne väčšinu času doma a z domu aj pracujem. Jedného dňa, asi pred mesiacom, som sedel v pracovni za notebookom a robil si tie svoje kreatívne srandičky, videá a fotky. Tí, čo ma poznáte, viete. Na chvíľu som sa zahľadil na roh stola a z čista jasná mi to celé prebehlo hlavou. Statív, mobil, niečo na vytvorenie prostredia, ako by som išiel tvoriť produktové fotky a to finálne, fotenie ľudí cez videohovor. Ale nie len 2-3 fotenia. Nie. Chcem to vo väčšom. Chcem, aby to malo väčší zmysel. Nechcem, aby to bolo len o fotke. Chcem, aby to bolo o myšlienke. A fotka? Fotka je v tomto prípade vizuálnou komunikáciou a vyjadrením spleti myšlienok a ideí, ktoré tento projekt pre mňa má. Fotka a video sa za posledné 2 roky stali mojou súčasťou, možnosťou ako ukázať iným svoje pocity, vnímanie, náladu, pohľad na veci okolo seba, možnosť ako komunikovať aj s úplne neznámymi ľuďmi, či jednoducho spraviť niekomu radosť niečím, čo môžem vytvoriť. Tak schválne, čo myslíte? Aké všetky myšlienky má v sebe tento projekt? Nechám vás rozmýšľať, pokým toto video skončí a na konci uvidíme, na čo spoločne prídeme. Keď som túto myšlienku prvýkrát doma len tak spomenul mamine, tak sa na mňa pozerala trochu divným pohľadom, že akože čo? A ja som trocha o tom nápade aj zapochyboval a nechal si ho ešte prejsť hlavou. Potom som to spomenul ešte pár ľuďom a tí to vnímali celkom pozitívne a videli to ako dobrý, milý nápad. Mamča ma tiež podporila, veď preca je to skvelá mamina, ktorá podporí syna. Zatiaľ to bola len taká pekná idea, ale čo s tým? Prišla na rad tá horšia práca, zohnať ľudí. Ľudí, ktorí by sa do toho zapojili, verili by tomuto nápadu a hlavne mne. Stále som to len odkladal a hovoril si, veď ešte budeme mať nejaký ten čas doma, počká to a postupne to nejak dám dokopy. Ako každá vec, ktorú chceme vytvoriť, aj tento nápad potreboval tú správnu motiváciu k úspešnej realizácii a dotiahnuť ju do konca. Mohlo by sa zdať, že samotná idea je to správnou motiváciou, ale to, čo ma nakoplo, boli 2 podnety v jeden deň od 2 absolútne od seba nezávislých ľudí, ktorí sa nepoznali. Poslali mi odkazy na video a fotku, ako niekto robí fotenie cez videohovor. V tom momente to začalo. Príprava vizuálu, ako by to asi mohlo vyzerať. Fotil som sám seba, aby som mohol ľuďom poslať, že asi takto nejak si to predstavujem. Spísal som si zoznam s takmer 60 menami ľudí, ktorých som postupne oslovoval, či už správou, hlasovkou alebo aj videom, kde som im objasnil, čo plánujem, ako by to malo vyzerať, čo by som potreboval od nich a či by do toho išli so mnou. Tak a teraz začíname, je nedeľa 5. apríla a ako prvých adeptov na fotenie tu mám Kika a Stefy, takže ideme s tým začať. Takýto úplne simple, jednoduchý setup. Trošku dokumentácie na GoPročku. A ideme teraz volať a ideme sa do toho pustiť, takže som zvedavý, ako rýchlo to dáme všetko dokopy, či sa to všetko podarí dokopy. Som to trošku nervózny, lebo mi na tom záleží, ale pevne verím, že to vypáli dobre a budeme mať z toho všetci radosť a také milé potešenie v tejto dobe. Takže poďme sa do toho pustiť. Projekt FaceTime sa mohol začať. Áno, dobre ste počuli. Projekt FaceTime. Takto som si tento projekt pracovne nazval. No tento názov som rýchlo zmenil po krásnej myšlienke mojej kamarátky Aťky, ktorá si na fotenie napísala nadline slovo together a mňa to tak nadchlo, že som okamžite vedel, že toto musí byť súčasťou celého projektu a tak je to tu oficiálne ako projekt spoločne. Myslím si, že prečo práve toto slovo sa stalo hlavným pojmom, netreba v situácii, akej sme vysvetľovať. Preto ďakujem, Adi, že si k tomu pristúpila kreatívne a aj vďaka tebe je to ako celok dokonalejšie. Okrem fotenia a príprav prostredia do fotky, to však potrebovalo aj niečo iné. Aspoň pre mňa, lebo ja veci nenechávam len tak, ale snažím sa tomu dať niečo navyše. Vyšperkovať to, ešte nejakým spôsobom. Áno, nie vždy mám nápad, ako a čo spraviť, ale teraz som ho mal. A preto okrem Lightroomu
Pár desiatok minút padlo aj na Photoshop. Hľadanie správneho fontu písma, realizácia vizuálu, aký som mal približne v hlave, skúšanie, trocha zmien, či reálne testovanie, ako to bude na Instagrame vyzerať. No a po týždni od spísania zoznamu ľudí som si mohol povedať: máme 11. apríla, sobotu, a oficiálne som teraz dofotil posledného účastníka tohto krásneho projektu spoločne. Veľmi sa teším, mám z toho obrovskú radosť. Je nás dokopy 36, čo je úplne že super, a prekonalo to moje minimálne hranice očakávania, čo som to od toho chcel. Takže mám veľkú, veľkú radosť. Idem sa pustiť rýchlo do editu, mám dokopy fotky a nastriham toto video nejako a všetko to potom pustím do sveta von. Tí, čo ma teraz momentálne sledujú na Instagrame, ma asi mať radi nebudú, lebo tam pribudne trošku spamovo veľa fotiek naraz, ale to je trošku aj cieľom tohto celého, aby to išlo všetko naraz von. A som zvedavý, čo na to budete hovoriť vy, ktorí ste sa toho účastnili, čo na to budete hovoriť vy, ktorí to budete vidieť, ktorí sa k tomu nejako dostanete. No ako, napadli vám nejaké myšlienky, ktoré má v sebe tento projekt? Ja sa s vami podelím aspoň s tými pár, ktoré mi od začiatku behali po rozume. V prvom rade to bola pre mňa idea to, že aj v takejto dobe, keď sme doma zavretí a nemôžeme sa stretávať, tak stále môžeme tvoriť. Ja som jednoducho človek, ktorý tvorí, tá tvorba ku mne patrí, vďaka nej sa nejako posúvam a vďaka nej som hlavne sám sebou. Ďalším aspektom je to, ako sa to celé dialo. Ako asi najčastejšie teraz komunikujete, či už so svojou rodinou alebo pracovne? Nie je to náhodou videohovor? Vidíte, takže aj tá forma, ako sa to celé realizovalo, je istým pripomenutím tohto obdobia. A ako môžete vidieť na fotkách, ktoré už boli vypublikované, vždy išlo o dve verzie fotiek. Jedna bola ako keby taká klasická portretovka, a druhá tá mala odkazovať na toto korona obdobie. A tejto myšlienke opäť ďačím niekomu inému, a to je Saška, takže díky Saši. Darmo, nedá sa na veciach pracovať len sám, respektíve dá, ale v spojitosti s inými ľuďmi to vo veľa prípadoch naberá mnoho ešte lepší spád. A ako to ľudia poňali, som nechal čisto na nich. Čím kreatívnejšie a bláznivejšie, tým to bolo pre mňa lepšie. Nechcel som totiž, aby to bolo niečo moc seriózne, ale aby to bolo trošku také úsmevné nad nadhľadom. A myslím si, že toaleťák, droždie, múka či iné pomôcky, ktoré si ľudia k tomuto foteniu zobrali, sú veľmi funny a trefnou pripomienkou toho celého okolo nás. Schválne, choďte pozrieť na môj Instagram a tie fotky si nájsť, naozaj niektoré stoja za to a mal som veľkú radosť. A áno, nie každá z tých fotiek je úplne nádherná a kvalitná, lebo v niektorých prípadoch sme boli obmedzení kvalitou spojenia. Ale každá z tých fotiek má v sebe tú myšlienku a to je, si myslím, to hlavné na tomto celom, a preto sa teším z každej jednej z tých fotiek. A toto je odkaz pre vás, ktorí ste tohto boli súčasťou. Som vám všetkým veľmi vďačný, že ste sa zapojili do takéhoto niečoho. Že ste v tom videli niečo pozitívne, úsmevné a verili mi, že to dám celé dokopy. Celý tento proces mal pre mňa ešte minimálne jeden aspekt. S každým z vás som sa spojil, s každým z vás som sa videl, s každým z vás som sa mohol porozprávať. A to aj napriek tomu, že sme každý doma a nemôžeme sa vidieť. Irónia, že? S niektorými sme sa dokonca týmto spôsobom videli vôbec prvýkrát. Nie je to jednoducho skvelé? Ďakujem, že sme v tom spoločne. Bez vás by to bola len idea, ale s vami je to realita. While I was long before your touch, we never let the other in, 'cause we were scared to fall back into the old habits, but we will, yeah, we're on the track, so why are we hiding in these crowded streets?